Tu je Diamond. Idem z nového videa. Dneska som tu si prišiel zahrať Pokémon Go. No, ja idem teraz bojovať s týmito. Jak sa volá presne, neviem. Rakeťáci. Áno, s rakeťákmi. Len prepáčte za to, že mi to tak zle ukazuje všetko a seka. Tak sa omlouvám. Prepáčte mi. Ale ide to. Tak. Idem proste tomuto. Dobre, tuto môžete vidieť mojich veľníkov. Mali by byť môj asi najsilnejší. Počkať. Ešte kontrolujem. No, počkať. To je najslabšieho. Čo mám sa asi vymeniť za to, to mám asi najsilnejšieho. Čo mám cez 1000. To má asi najsilnejší zatiaľ Pokémon. Momentálne mám dosť Pokémonov akože, ale no, až takých silných nemám. No, slávam fajn Pokémon. Toto si nechám nakoniec, začnem s tým. To sa jak sora, iba klikám a dávam bojujem. Tu mám takúto opicu. To sa silného strašne svojho. Aha no. Zase cesicko nadám si toto slabšie trošku. Ale idem. Hop. Nič nešmrtí. Mám to trošku seká. Aj počkaj. Dobre. Koho budeme ďalšieho? Ó nie, tak to je sa. Dobre, posledný. To si doničí. A posledný. A ja nemám vyliečeného. Aha. Jaj. Nedoliečil som. Ježiš, som zabudol minulého zápasu. No tak, to som prehral. Hádam budúce. No dobre. Ideme skúsiť pár. Aspoň skúsiť chytiť. No. Za prvýkrát, čo som prehral. Pokémon Go. No to kvôli tomu. Som nemal ich lepších. No. Ja, kde sa to robilo? Aj bože ľudia, počkajte. Neviem, kde sa to oživovali. Fú, fakt, prepáčte mi, ale... Aj bože... To nie je asi... Tak, dobre, tak nejdem sa pasiť. Yes. Dobre, mám tu Pokémona jedného. Nie, mám ich tu viac. Skúsim napríklad tohoto, vtáčka. Ale toho mám pocit, že už mám. Takže zatočíme, hodíme a schválne, čo budeme mať už. Neviem, a už jo. Tak skúsime to ešte raz a náhodou ujde, tak dám. Nie. Super, mám ho. Dobre, to neviem, či mám. Alebo nemám, ale nie, mám ho už párkrát. A tento je pekný, 8 CP. No dobre. Máme tu ďalšie, skúsime toto. Kráva toho asi nemám tak pekne silné. Zatočenie, mám. To mi asi ujde, ale potom mu dáme ešte. No, robím. Dáme mu príklad. Hodíme banán. No dobre, teraz zatočíme, hodíme, chytíme. A dúfam, že mi padne už. Oh no. Takže ešte teraz mu dáme napríklad toto.
čo mu bude chutiť. Ale, niekomu sa to zapáčilo. Maliny, či čo to bolo. Prosím. Mám ho. Máme ho. Druhý Pokémon dneska už. To je super. A nový do zbierky. Takto krabík. Super. Máme ho. Súpiš. Dobre, tak som mám takúto kvetinku. To už dosť veľakrát mám akože. Ale 14 mám. To je taká slabičky Pokémon, ale ak nemám toto vývoja, ten je strašne dobrý, dosť dobrý akože. Ale na tých mojich, čo som bojovo, to nemá až tak moc. Ale môžem si opraviť tých jedných. Dobre. Niekto zatiaľ nevidel, tak ideme sám. Pokédex. Zase než Pokédexu. Dobre, tak som toto. Skúsené z tých svojich. To mám. A čím sa doživujú? Že by vylepšením. Skúsim toto. Co mi začalo živo. Zlepšíme. No, dobré. Yes, má plná životky. A 630. No, to je dobré. Teraz tento. Tak to nebude ľahké. Vlastne som mal najsnažší Pokémon. Ajajaj. Nebudem. Cadiu. Ukáž. Jo. No ježiš. Not money. Nie, zároveň nechcem nakupovať. Vôbec. Tak nič. Dám si toto. A keď bude Pokémon, ozvem sa vám. Bolo to úplná chvíľočka. A prišla ďalšia kvetinka. Nie? Som nemusel ani toto. No dobre, mám ho. Dobre. No. A bude tam? A nie, vyskočila. Ale to je dobrá kvetinka. 330. Mám. Tak hodíme do banána. Neviem, či kvetinky jedia banány. Ako samé seba. Lebo kvetiny sú rastliny, banány sú tiež rastliny. Vlastne banány sú ovocie, takže no, ale nie, to nemuselo až tak byť. Dobre. Ale, hotovo. Čujem, že ten banán vôbec zjedla. No dobre. Máme. A